Zdravím všetkých a vítam vás pri novom videu, kde si zahrajeme Supaplex. Je to taká staršia hra, ale stále ju možno hrať na internete. Kedy si sa síce hrá na SD kartách, ale dneska už asi žiadnu SD kartu nedostaneš, takže asi nie. Tak, tu máte vysvetlené, o čom to celé je. Takže tak si stopnite video, pozrite si, čo to všetko je, ak chcete, ak máte teda záujem. To si nevšímate. A tu sú ako elements, ako to vyzerá v hre konkrétne. No ako sa to hýbe teda v hre. Ako Murphy sa niekedy až uškrnie, ale tak tu sa asi neuškrnie, tak dáte, že Supaplex Online. To je Supaplex Online welcome, to čo vám vyskočí, alebo to čo mne vyskočilo prvé. Tak, ak si chcete vytvoriť vlastný level, no problém, excuse moi, editor, ale musíte sa prihlásiť alebo vytvoriť si účet. No, dajte PNAM, budete hrať ako Anonymous, je to 1 level až 111, také pekné číslo, 1, 1, 1, ako 3 jednotky v škole, no. Čo už je to aj 5-kách. No. A táto hra sa hrá šípkami. Nie 2TV a SD, to vás pletie, tu máte všeličo. Taký vylepšovák, čo používajú, že dáte medzerník a šipku a to sa nepohnete, ale zožerete vedľa. Taký ten zelený item, tento base, nie ten bugový, ale ten obyčajný. No a na tej základnej hre sa nemenia farby, ale tu si ľudia povedali, že niekto je zaujímavé. Meňme farby. Takže nie vždy bude originálna farba. Aj keď na začiatku by mala byť. Samozrejme dá sa to niekde nastaviť. Tu bude taká cringe hudba, tak sa nezlaknite, hej. Ale pozor, není tu tak kvalitná farba, taká základná. Ani táto není ona, ani táto, ani táto, ani táto, ani táto, ani táto. No, táto to bola, je to ona, táto ona. Ale ak chcete, tak kľudne si to premente na hociakú farbu. Ja úplne stojím tú klasickú. A ak nie ste fanúšik hier, tak vás poteším. Nie sú tu príšery, alebo si to aspoň myslím, pokiaľ nevyšiel nejaký nový update, ale to už je stará hra. Okrem toho grafika, keď sa to hralo v novej dobe, alebo v starej dobe, tá grafika bola absolútne iná a nefungovala. Nebojte sa, tá cringe hudba tam není celý čas, ale tak vždy bude cringe, pretože to je taká čudná hudba. Nevydrží sa na to. Ale musím povedať, že aj tú grafiku na konci vám ešte pustím video o tom, ako prekonal nejaký človek v tom základnom, nie v tomto modernom, v tom takom Supaplexe. Tento level je zaujímavý tým, že nezbierate potom a taký level to už iba nie je. Som taký čudný a s tou pesničkou dokonca ešte je strašne taký troška. Samozrejme, ja som to ako dieťa obľúboval, ale doteraz to obľúbujem ako teenager. Takže ideme na next level, to je tretí, kde sa mi najviac podarilo dostať.
tu sa ukáže ten zlepšovák, ktorý vymyslela táto firma, ktorá vymyslela hrať. Ospravedlňujem sa zasekanie, pretože môj počítač má toho vážne veľa, tak tie elementy zrušíme tabu, nech to má jednoduchšie. Nebudeme opäť sa trápiť. Počas to nedať pozerať a ospravedlňujem sa ešte raz za to, že to seká. Tu nechoďte, tam, kde som presne teraz zomrel, to bola ukážka, čo nemáte robiť, lebo tie kamienky vás zabijú. Aj keď som sa sústredil na niečo iné, ako myslím. No, na tie kamienky nikdy nechoďte, tam vedľa na cestičku, ktorú som ukazovala, pretože to už potom budete vidieť, že celé odznova. Viete, lebo to exit vás nepustí, infotróny pozbierať. Nikdy nechoďte. Dá sa tam síce prejsť, ale musíte prejsť touto touto musíte prejsť, pretože to sú a tam sa potom už dá ísť. Vidíte, čo sa stane, keď je a seká. Nevadí, že koniec koncov učíme sa chybami. Tam si taký človek, musím sa nikdy nenadávať, pretože mám sa na slobodu. To je základ. To je psychická už je to. To mi niečo furt padá na hlavu. Viete si to predstaviť? Keď ste hrali v tej hre a keď zomrete aj v tej hre, tak zomrete. Môže by vám padol kameň na hlavu, tak to asi nie sa mi najpríjemnejší test. Prečo to tak nemyslím? Prečo už? Necháme ho oddychnúť, lebo vidím, že sa seká. Vidíte, tu sa dá ísť touto, nikdy nechoďte, pretože aj tak vás to zavedie niekam iba preč. A za druhé, prehráte, alebo neprehráte. V tejto hre sa dá aj úmyselne zabiť, ale ja som to ešte neprišiel. Ako sa to robí? Zase som zomrel, pretože som tu tak divne tam tie kamene nechal. No čo už, no. Avšak iba mi sa človek učí, no. Aspoň vidíte, aké je to ťažké, ale tak nehovorím o ľuďoch, ktorí prešli oveľa ťažšie levely, ako je tento. Môj, no. A nezabúdajte, CTRL-Q, čo je aj v tom začiatku, sa dajú meniť farby. To je dôležité pre vás, keby ste si chceli dať inú farbu. A vždy sú random farby, ale predpokladám, že sú random, takže ak si chcete dať svoju vlastnú, budem to vám to povedať. No vidíte, seká to, nedá sa to hrať tak veľmi, tak ja som na to, aby som to tu ukázal. A keď už som prešiel tie dva levely, tak idem aj tretí. To je moje, to je predsedlatie. Áno, však čo, no, však troška popracuje si mi vyjadrené, než mám to dosť. Zoberieme ešte raz tú zranicu, však prečo nie? Necháme ho vydýchnuť.
Bez práce nie sú guláče. A bez tréningu nie je ľudí. Ak sa ti dnešné video páči, podpor ho samozrejme lajkom a odberom, pretože táto hra si vážne zaslúži váš rešpekt. Tak, na riešenie tohto úseku je veľa vecí, ale tak môžete si iba aj ktorý chcete, ja osobne preferujem hoci ktorý, keďže hlavne nezomrieť v tejto hre. A sami ste videli, ako som posledných párkrát zomrel. Táto hra je veľmi náročná a veľmi logická. Tak papáj, prase, tu žere. Nech spapá. Tak, dobre. Jaké prasco, papá všetko, čo mu príde do cesty, jaké prasco. Dobre, tak sekať to, takže necháme ho troška odpočinúť, hej, tak prevencia, hej, pretože už som tu a nerad by som musel skôr prišiel. Ináč, aby som nezabudol, toto máte veľmi dôležité, aj infotroly dokážu zabiť, hej, to sú tie, čo zbierate, aj oni, keď na vás padnú. Vidíte, je to tu, aj tie dokážu zabiť. Pozor na ne, oni sa nezdajú, oni vás povedajú.
nám dá za farbu. No vidíte, nájdete, že CTRL-Q, a tu si beriete. Ja preferujem také svetlé, občas máme keď mlávu, pretože je svetlé. Tmavá, väčšinou svetlá a vlastne môže nebyť vidíte to video, samozrejme ako začína ten 11.
Takže to je k dnešnému videu všetko a ak sa ti to video páčilo, nezabudni like, subscribe a podpor túto hru, takže si ju zahráš napríklad. Prajem vám pekný víkend, pekný rok, pekný zvyšok dňa, aj zajtrajší deň a dovidenia. Nech žije chaos.